No nič, tak spravíme to tak, že dáme úplný freestyle, ľuďom vysvetlíme, o čom je voľná zostava, ako k tomu pristupuje jeden z najlepších tvorcov voľnej zostavy a najlepších posing coachov a hneď teda na úvod to takto predstavím, alebo ty mi vlastne povedz, že koľkokrát si vyhral to ocenenie za najlepšiu voľnú zostavu. Koľkokrát som vyhral ocenenie? Neviem, asi 5-6 krát, no, tak nejak. Z toho nejaké súťaže boli tuto domáce a tuším 3 alebo 4 súťaže boli zahraničné, že majstrovstva Európy, majstrovstva sveta a nejaké medzinárodné súťaže. Hej, tu len pre tých, ktorí nevedia, tak vlastne cenu za najlepšiu voľnú zostavu vyhráva len jeden jediný človek z mužov zo všetkých voľných zostav, ktoré boli na tom pódiu v ten deň robené, takže vyhráva len vlastne ten jeden jediný človek. Takže väčšinou tá najlepšia voľná zostava. Super, dobre. A vlastne ty odkedy súťažíš ako Classic Physique? Aj to by ma zaujímalo. V podstate od roku 2018 tu bola jar, kedy bol v našej federácii SANG spustená táto kategória. Čiže od 2018. Čiže ty si bol prvý človek, čo vlastne súťažil hneď, ak to bolo otvorené, tá zostava, teda tá kategória? Akože vtedy ešte nebola ocenená voľná zostava, to prišlo až potom, ale vlastne som bol prvý Classic Physique, čo vyhral Classic Physique kategóriu, keď ju otvorili. Dobre, v 2018. Som to s takým veteránom. No to teda áno. OK, no dobre. Aby mali ľudia z toho najviac hodnoty, tak strašne sa stretávam s tým, že všetci stresujú, že tá zostava musí byť, keď idú prvýkrát na súťaž dokonalá a majú pomaly z toho stresy, že si vyberajú kategórie alebo dokonca asociácie, kde sa nerobí táto voľná zostava, ale však určite mi potvrdíš a povedz sám, že tie tvoje začiatky vo voľnej zostave tiež asi neboli také dokonalé, jak teraz. Akože moja prvá voľná zostava, ja som bol akože ešte v kulturistike, ešte v 2017, keď som začal akože súťažiť na jeseň, tak som bol v kulturistike a tam som mal vlastne prvýkrát svoju voľnú zostavu akože absolvovať. A moju prvú voľnú zostavu som sa učil týždeň pred súťažou. Týždeň pred súťažou, takže to boli len základné pózy. No, akože pesničku som nejakú však si vybral, ja som nevedel, že čo ani ako, ale pesničku som si vybral a akože ja som to mal pod vedením však Ivety Hauserovej, s ňou som to nacvičoval. To je vlastne naša reprezentačná trénerka. No a s ňou som nacvičoval tú voľnú zostavu, no a ona bola taká, že tam musia byť aj nejaké pohyby, že musíte sa aj akože prejsť po tom pódiu, že nemôže to byť len také, že statické, že stojíte na jednom mieste a robíte pózy, čiže sme to vymýšľali nejak tak, že aby to bolo také dynamickejšie, ale keďže som bol úplne, že drevo, tak mi to išlo veľmi ťažko, ale no trénovali sme to tak, že proste každý keď bol týždeň do súťaže, tak každý ten jeden deň sme nad tým strávili možno, že 2 hodiny. Že fakt, lebo však to malo mať minútu a proste tie 2 minúty sme to omielali do kolečka, dokola proste furt. Ale len týždeň, dajme tomu po tie 2 hodiny max, hej? Áno. 15 hodín vydám maximálne so všetkým. Dajme tomu, no. Možno aj menej. Akože bolo to také náročné, keďže som nevedel, že vôbec, že o čo sa jedná. Takže sme to tak nejak spravili, no ale ako mala tá voľná zostava nejaký taký, že úspech, že nepovedal by som, že bola, že úplne, že zlá. Akože teraz, keď sa na ňu pozriem, tak bola akože kompletne zlá, hej, ale na tie časy vtedy to akože ľuďom sa to nejakým tým spôsobom ľúbilo, hej, že to nebolo len také statické, ale že sme sa proste aj tak nejak prešli po tom pódiu a áno, tu upozorním, alebo tu poviem takú zaujímavosť, že strašne sa posúvajú tie hranice voľnej zostavy, že aj ja, keď som začal 2016, tak to bolo, že
všetci čisté pole na totálne otras, to bola nuda. Aj moja voľná zostava, že keby ju nájdem alebo dám von, tak sa si za ňu hanbím a nevychádzam z domu. Ale zaujímavú vec si povedal, že aj ty si bol ako, alebo si aspoň myslel, že si bol drevo a že ti to zo začiatku nešlo, lebo človek by povedal, že si to mal v sebe, vieš, že si nejaký typ tanečníka alebo tak, keď sa na to pozrieme teraz, ale asi nie, hej? No to akože nie, to aj moja mama hovorí, že ja mám sluch akože nulový, že to nemám po nej, lebo ona má dokonalý sluch na hudbu, ale ja akože vôbec. Ja som si vždycky skôr všímal tie beaty a tieto veci, že aby to nejak tak aspoň korešpondovalo s tým rytmom tej pesničky, hej, tak akože na to som sa sústredil. Že kedy proste nejak zatnú tú pózu, aby sa to nejak zvýraznilo. Ale no ten začiatok bol taký, no, katastrofálny. Hej, takže ľudia, motivácia, že ani vy nemusíte byť najlepší talenti a môžete si tiež, alebo ani si nehovorte, že ste treba, že vám to nepôjde, lebo proste to sa dá naučiť. To všetko sa dá proste natrénovať, pri sám Bohu, všetko sa dá vydrilovať. Keď nad tým človek stráví nejaký ten čas a že mu na tom záleží, tak proste všetko sa dá nacvičiť. To neexistuje, že nie. No jasné, však povedz na predstavu, že koľko ti teraz trvá zostaviť tu najviac na úrovni voľnú zostavu. No teraz, akože samotná voľná zostava, ja by som to povedal tak, že keď už, alebo takto, keď ste proste začiatočník, tak a ešte ste neboli na žiadnej súťaži alebo proste nič, že nemáte skúsenosti s tou voľnou zostavou, tak treba začať, ja by som povedal, že s tým, že ktoré vaše pózy, alebo v ktorých pózach sa cítite proste najviac sebavedomo a ktoré pózy sa vám čo najľahšie ako keby robia, že ste si v nich taký istí. A že s tieto pózy, ktoré máte, tak proste tie do tej zostavy nejak dať, hej. A akože potom už to nejak doladiť s tou hudbou, ale začal by som určite trénovať a zdokonalovať tie pózy, v ktorých sa cítite dobre. To je podľa mňa úplný základ. Hej. A potom to nakombinovať s tou hudbou. A tú hudbu, tam je tiež problém, akože podľa mňa, že výber hudby, že akú hudbu si mám teda vybrať. Ja by som odporučil, že tá hudba, aj keď ste začiatočník, tak proste tá hudba by nemala určite uspať rozhodcov. Ja to tak hovorím. Že tá hudba by mala by byť nejaká taká, že dajme tomu, že dramatická, že s nejakým takým pomalším začiatkom, dajme tomu, že aby ste sa nejak predstavili tým rozhodcom, hej, na začiatku a potom by mala tak jemne postupne začať gradovať. Že mal by tam prísť nejaký ten boom, kedy si tí rozhodcovia povedia, že wow, a už sa na vás proste zamerajú, hej, že už sú takí sústredení a zapamätajú si vás. Lebo keď chodím na tie súťaže a pozerám niektoré tie zostavy, tak proste už keď vidím ten začiatok tej voľnej zostavy, alebo tú pesničku, lebo však tie pesničky väčšinou, akože ja poznám, proste točia sa nejaké do kolečka, ale už viem, že táto pesnička proste bude celý čas pomalá. Hej, a že keď tam nemáte fakt, že ste není nejaký talent, že tam nespravíte, že niečo wow na tú pomalú pesničku, tak tých rozhodcov proste nezaujmete. Hej. Jednoducho začnú sa tam medzi sebou baviť a čo ja viem čo, a to som ja najviac neznášal. Na začiatku, keď proste ja si niečo chystám pre nich, nad čím strávim dosť veľa času a oni sa tam medzi sebou začnú baviť. Ja by som ich proste postrieľal. Čo to má za úroveň, hej? Že proste musí to byť niečo také, že tých rozhodcov fakt, že zaujmete a očaríte a že teraz ich proste preberete, hej? Lebo máte dosť veľkú šancu, že tam budú zostavy také, že pomalšie. Áno. Ale vy práve keď prídete s tou pesničkou, že bum,
zrazu sa niečo udeje, hej, tak aj tých rozhodcov proste preberete a zaujmete. Presne tak. Tu by som len dodal to ľudia, že vy na voľnú zostavu si vyberáte ľubovoľnú muziku, ale to neznamená, že si dáš tú najobľúbenejšiu nejakú hip-hopovú, alebo čo máš rád. Alebo není ani úplne vhodná roková, ktorá tiež je taká, že nemá tam presne, jak Marek povedal, ten príbeh, nejaký začiatok úvodný, potom nejaké vyvrcholenie, nejaké dropy, je to také drsné celé. Môže to byť fajn pre nejakého drsného kulturistu, ale tiež to musí byť špecifický typ a najlepšie sú také, že bez tých kvázi, že slov, ale proste také dramatické, však budú tu nejaké linky, inšpirácie a že presne nebáť sa toho, že proste OK, prvá zostava asi nemusí byť vaša najlepšia, ale predsa len, keď urobíte tie isté pózy, ale aspoň trošku ich trafíte do dobrej hudby, tak to urobí oveľa väčší efekt, než keď dáte proste aj tú najlepšiu odpozovanú zostavu a svaly na svete do zlej nudnej hudby. Tak. Lebo to urobí veľmi veľa. Tá hudba urobí viacej, jak samotné svaly. Vlastne ty máš aký názor, že zostava je čo, svaly, alebo proste to všetko okolo? Zostava má byť hlavne proste pre divákov a pre rozhodcov a že sa na to proste dobre pozerá. Podľa mňa, akože keď ste nejaký fakt, že obrovský kulturista, tak na vás proste budú pozerať tak či tak, lebo tam budete mať ten wow efekt, hej, proste v tých svaloch. Ale keď ste niekto proste taký menší, jak my, hej, klasici naturáli, tak proste tam tých svalov toľko nemáte, ale viete to odprezentovať proste tou estetikou a ladnosťou a týmito vecami. Hej, čiže aj tým viete proste zaujať. Hej. A čo ťa vlastne motivuje, keďže tá zostava není úplne najviac bodovaná, že proste dať si na nej takto záležať a tak? Ja neviem, mne sa to ľúbi. Ja proste som vždy taký, že ja si furt tak hovorím, aj keď teraz už to tak není, lebo tie zostavy akože dosť pokročili, ale vždy som si tak proste predstavoval, že keď tam prídem ja, tak proste tá moja voľná zostava bude najlepšia. Že vždycky ich nejak proste prekvapím tým rozhodcov, aby si ma zapamätali. Uh-huh. Toto je aj doteraz sa na to tak sústredím, aj keď je to už proste ťažšie, lebo tie zostavy sú úplne niekde inde. Ale doteraz sa na to tak sústredím, že proste že ešte viacej to nejak prekopať, aby to bolo ešte zaujímavejšie. Hej, presne. Ja si myslím, že toto meno sa ti podarilo vybudovať. Však vždycky, keď sme na hociakom zraze a tak ďalej, tak proste sa spomínajú tvoje meno, že ako najlepší coach alebo zostavia, že to vyráža dýchy, zimomriavky a tak ďalej. Takže presne ten odkaz, že keď už si vybudujete, tak už sú na vás aj tie očakávania. A to je jedna z ďalších motivácií, že ty kokos, no ja keď som robil takéto zostavy, alebo ja keď som povyhrával takéto ceny, tak nemôžem tam dnes prísť takto. Musím mať každý rok lepšiu a vždycky niečo úplne iné vymyslieť. A časom aj v tom zahraničí. Podľa mňa my dosť vynikáme hlavne v tom zahraničí, lebo my na Slovensku sme sa tak navzájom tak namotivovali a že sme sa tak potiahali, aby sme tie zostavy mali lepšie. A že ja vidím tú malú odlišnosť nás Slovákov v rámci tých voľných zostav, že akože aspoň si myslím, že máme o niečo lepšie, že zatiaľ, že oni do toho až tak nedávajú, aj keď samozrejme aj tam ide hore úroveň. Akože tiež si myslím, ale myslím, že ešte, že Taliani sú takí... Taliani, áno. Lebo oni sú takí proste, že husté vlasy, čierne, vieš, takí hezóni, také oné fúziky tam majú, vieš, že sú takí... Tanečníci všetci, takí dobre ladní. Tanečníci aj majú dobrý sluch na tú hudbu, čiže postupom času som na tých súťažiach medzinárodných, aj tých svetových, aj európskych proste videl, že tí Taliani idú strašne dopredu v tomto. Že už to bolo čoraz ťažšie a ťažšie a teraz sa k ním vlastne pridávajú aj ostatní, no, že už to nie je taký, no nechcem povedať, že som zanikol, alebo čo, ale že proste už je tam proste dosť veľa ľudí, čo si na tom dávajú záležať a čo sú fakt, že dobrí. No, no jasné, hej. No dobre, tak teraz poďme ale na takú praktickú časť, Marek, že predstav si, že si ideš vytvárať voľnú zostavu, alebo že radíš niekomu, ako si vytvoriť, že aké sú kroky, ako začínaš, alebo ako to vlastne vyzerá v praxi. No, môj prvý krok je proste výber pesničky. Ja tým, že proste tie pesničky počúvam napríklad aj v aute,
niekedy, keď idem na nejakú dlhšiu cestu, tak mám proste zapnuté nejaké takéto playlisty a ukladám si, hej, pesničky, že čo ma fakt, že zaujmu, že wow, že toto by mohlo byť, toto by mohlo byť, toto by mohlo byť, hej. Čiže mám nejaký taký playlist na pesničky, ktoré vyberám a už som to začal robiť, že vyberám aj také pesničky, čo by som asi na ne zostavu akože vlastnú nezložil, ale keď mám nejakých klientov a že sú nejakí, dajme tomu, že títo začiatočníci, tak viem im odporučiť tieto pesničky, hej, lebo sú také, dajme tomu, že jednoduchšie. Že není sú také premakané, ale proste keď ten začiatočník zloží svoju prvú voľnovú zostavu na toto, tak tí rozhodcovia si povedia, že wow, že super. Hej? Že na prvý krát, že akože super. Takže si myslím, že výber pesničky je pre mňa veľmi dôležitý. Potom následne, keď aj vyberám klientovi nejakú pesničku, tak vždycky mu ju zostriham a vždycky mu poviem, že napočúvaj si to proste od tejto minúty. Že nech si to proste, ja neviem, aspoň týždeň nech si to proste púšťa v aute a že nech to fakt, že napočúva aj tie beaty, že kde čo sa ako nachádza, aby potom, že ja mu pustím pesničku a on nevie, že čo ako, hej. Čiže toto je taká, aby som povedal, že predpríprava, čo robím s klientmi, že vybereme pesničku, ja mu nejaké pošlem, on si vybere a ja mu poviem, že od tejto minúty si to proste napočúvaj. Že od tejto minúty proste budeme pozovať a musíš vedieť, že čo, kde, ako je. To je prvá vec. Potom, keď sa s tým klientom stretnem, tak sa ho spýtam na jeho pózy, v ktorých, alebo dáme si kľudne spolu pózy, hej, štvrťobraty, tie silové, tie základné pózy a povieme si, že v tejto vyzeráš dobre, proste to dáme do zostavy. A s tým, že keď robíme tú voľnú zostavu, tak samozrejme robíme aj tieto klasické pozovačky, hej, čo sa robí. A učím ich do toho aj nejaké prechody. A vždycky, vždycky vás hodnotia na základe štvrťobratov a týchto základných poz. Proste to je alfa omega, to musíte vedieť. Tá voľná zostava je už potom, akože by som povedal tak, že do plusu, ale nie je toto hlavné gro. Áno. Že to hlavné gro je proste tie štvrťobraty a tieto silové pózy. No a keď sa toto naučíte a naučíte sa aj medzi tým nejaké prechody, tak proste toto celé, čo sa naučíte, viete potom aplikovať do tej voľnej zostavy. Aj s tými prechodmi, hej, že je to tam veľmi dôležité. Čiže ukážeme si to, povieme, že ktoré pózy sú pre ňoho najlepšie a potom sa snažíme to zakomponovať do tej voľnej zostavy. S tým, že ja mu tam proste porobím ešte nejaké prvky, čo sa týka, že na zemi, alebo potom tie prechody, že dostoja, hej, potom, že sa niekde premiestní a takéto veci. Ale to už hovorím, že to už je proste drill, že to už je na ňom a on sa to musí proste naučiť a trénovať. Super. Čiže, no a robím to väčšinou tak, že tú voľnú zostavu, keď robíme, tak to robím po určitých úsekoch. Keď má tá pesnička mať minútu, nikdy nemá minútu, hej, lebo to proste neviete tak dobre zostrihať. Teda viete to odstrihnúť, ale proste bude to vyzerať napred. Takže hej, ja hovorím... Pár sekúnd hore dole ľudia, 5-10 sekúnd môže mať inak. Ja hovorím pretekárom proste, že aj keď tá pesnička bude mať dlhšie, ale nech nejak začne a nech nejak pekne skončí. To je, spraví to proste veľa na tej súťaži, než keď je proste niekde useknutá a že konec. Hej. No to je najhoršie. Musí to nejak proste doznieť. Dá sa to, každá pesnička sa proste dá takto spraviť, keď sa v tom vyhráte v nejakom jednoduchom nástroji na zostrihávanie pesničiek, že dá sa to zoslabiť ten koniec, hej, alebo zosilneť, alebo niečo medzi proste pridať, dá sa s tým akože robiť s tou pesničkou. No, čiže toto, no a to som chcel povedať, že robím tú zostavu po nejakých úsekoch. Záleží tiež na pretekárovi, ako mu to ide. Čiže keď je slabší, tak robíme, prvých 15-20 sekúnd.
hej, z tej pesničky, že pustíme si pesničku, spravíme tam nejaké pózy do tej hudby, že ako by sa to hodilo, potom ja tú pesničku ako keby vypnem a trénujeme to bez hudby, že trénujeme čisto len tie pózy, hej, tých 15 sekúnd a potom zapnem hudbu a ladíme to do tej hudby. Hej, čiže nejak takto. A potom sa zase posunieme ďalej. Hovorím, že záleží na pretekárovi, že ako je skúsený, ako mu to ide. Niekto dá proste za 1 hodinu vedať aj polovičku pesničky, že sa naučiť, hej, nadrilovať a ďalšiu hodinu robíme proste druhú polovicu. Ale hovorím, že to je len také, že na nečisto, dajme tomu, a potom proste ladíme tie detaily, tie pózy do tých beatov. Hej, presne. A aby to proste nejak vyzeralo. Hej, lebo zo začiatku ľudia, vy si to budete musieť úplne zapamätať, jak šoferovanie, že budete ešte nad tým premýšľať, kde čo, akú pózu mám dať a nebudete sa sústrediť možno na to úplne, že zatnutie svalu alebo trafenie presne milisekundy toho beatu alebo iné dramatické veci. Ale ako si naučíte tie základy, že bude tá kostra splnená, že už to viete trafiť do hudby, tak potom si to budete doľaďovať, že už tam poriadne zatneš ten sval, urobíš tam taký ten doťuk, že to presne tam zmákneš, urobíš tam nejaký očný kontakt v tej dobrej danej chvíli a tak ďalej. Ale presne, že najskôr si daj základ, potom to doľadujte, rozdeľujte si to. A ja zasa radím, alebo ja mám taký zaužívaný zvyk, alebo keby sa ma niekto opýta, ako si robiť voľnú zostavu, tak ja klientovi alebo niekomu, koho by som napríklad ani ja že nekoučoval, ale chcem mu dať čo najviac informácií, tak poviem, že presne. Prvá vec. Že nekopíroval by som zostavy od iných. Som to skúšal. 2 zostavy som mal od Terenca Raffina. Presunúť, že vy môžete trepovať, ja neviem, 200, ale akože vyčupnutý v jednej póze na zemi, presunúť sa na druhej, niekedy, že náročne do toho, ako keby byť pekne spriamený. A ja som dostal totálne okno. Ja som zistil, že ja neviem svoju zostavu. Hej, minútu pred pódium. A ja, že no to je v ríti.